Pozdravujeme všetkých priaznicov, fanúšikov a podporovateľov, hlavne majiteľov Nemesis Coinov, ktorí podporili tento projekt z medzinárodnej výstavy strojárskej v Brne. Je tu s Kamilom, Kamil, pozerám sa. Sme sa dočkali konečne úspechu aj medzinárodného. Na tejto výstave je vyše 1000 firiem z celého sveta strojárskych a máme možnosť predstaviť náš vynález vo forme prototypu, pretože od tejto výstavy vlastne sa odvíja všetko. Toto je zlomový bod celého nášho snaženia sa a hneď po tejto výstave v podstate začíname sériu výrobu týchto komponentov a našich strojov. Takže veľmi dobrá správa pre všetkých tých, ktorí podporili tento projekt. A ja vás vlastne pravidelne informujem o tom, čo sa deje. Chceli sme sa takto len pochváliť, že sme tu a že konečne sme už začali veľkú hru, čo je dobrá správa aj pre vás. Ja tu mám otvorenú stránku Nemesis Coin, kde nájdete svoj zoznam všetci, ktorí ste tam vlastne, ktorí majú svoje podiely zakúpené, ktorí ste podporili tento projekt. A tí starší, tí ešte nemajú takéto certifikáty, dostanete. Postupne vás budem oslovovať a v podstate na tento nový typ, na tento nový stroj, ktorý teraz tu predstavujeme, je podaná patentová prihláška, ale už celosvetová, globálna. Takže do 158 krajín môžeme si nechať chrániť patentové práva a 20 rokov z nich profitovať. Ja vám všetkým blahoželám. Ešte stále sú otvorené nejaké voľné coiny. Nazvali sme pondelí Nemesis Coiny, aj keď s coinmi to nemá nič spoločné. A potrebujeme ešte vyzbierať v podstate finančné prostriedky na to, aby sme uhradili medzinárodnú patentovú prihlášku. Takže keď má niekto chuť a dokáže rozpoznať, kde sme sa dostali a kam až smerujeme, tak nech sa páči. Momentálne sa predávajú tieto Nemesis Coiny podiely po 100 €. Tí, ktorí to poznáte, už viete, že ich bude maximálne 100 000, viacej ich nebude. A v 158 krajinách chránený patent, môžete si vyrátať, akú to má hodnotu. Takže od budúceho mesiaca predpokladáme, že cena už bude 200 € za jeden kus a postupne bude rásť. Na stránke Nemesis Coin si každý môžete pozrieť, kde je vysvetlené, akým spôsobom. Na financovanie celého tohto procesu patentovania a spustenia sériovej výroby sme uvoľnili 10 000 do predaja, čiže dokopy ich bude predaných 40 000. Potom sa prestanú predávať a už sa bude vlastne len reagovať na to, že majitelia, ktorí budú dostávať ponuky od ľudí, ktorí si budú chcieť zakúpiť a budú sa rozhodovať sami za akú sumu ich predajú. A týmto teraz si už dovolím vyhlásiť súťaž. Budeme súťažiť v hodnote Nemesis Coinu so samotným najväčším Bitcoin. Takže prijímame aj tipy, aj stávky, či sa nám to podarí alebo nie. A nech sa páči. Každý nech ide na stránku nemesiscoin.com, pozrie si informácie, je tam aj kontakt na nás, môžete nás kontaktovať, po prípade zavolať a poskytneme všetky informácie, ktoré sú potrebné. Samozrejme posílame každého, kto má záujem pozrieť si toto zariadenie naživo, v Šurano-hodine prezentácie. Treba sa nahlásiť, kontakt je na stránke a ja sa na vás teším a veľmi sa teším, že sa dostali až sem a Kamil sa tiež teší. Takže blahoželám vám aj nám a tešíme sa, čo bude ďalej. Majte sa krásne. Majte sa.